Dobrý deň, prajem, počúvate podcast I See Me, ktorý je podcastom, ktorý je o nás, o našej sebahodnote, o tom, ako vidíme same seba, ako sa dokážeme vnímať a vidieť. Moje meno je Andrea Vatkerty a som moderátorka a koučka, ktorá pravidelne bude spovedať v tomto podcaste v uzavretej sérii odborníkov na tému sebahodnoty žien a všetkého, čo sa nás týka, alebo aj nevieme, čo sa nás týka, ale sa nás týka. Mojím dnešným hostom je organizačná psychologička a koučka Pomoty. Dobrý deň, Kristýna. Dobrý deň. Pozdravujem vás. A takým odrazovým mostíkom nášho dnešného rozhovoru bude určite veľmi zaujímavý a pre mňa taký trocha sebavedomý, krehko-krásny rozhovor, ktorý sme urobili s urbanistkou Milotou Sidorovou. Takže ak ste ho nevideli a nepočuli, určite si ho pozrite a vypočujte, pretože mnohé témy, ktoré Milota otvorila cez seba, budeme otvárať s Kristýnovajmi. Častokrát majú ľudia o mne takú predstavu, že som strašný buldozer a že nemám emócie a vznikajú vlastne také fámy, proste, akože, že Ladová kráľovná neviem čo. A pre mňa tá sebahodnota je aj o tom, že ja vlastne úplne ignorujem tieto, tieto mm -hmm. uh, slova, lebo viem, že vlastne ja som docela sladký človek. Nemyslím, že som nejaká otrasiteľná. Zároveň je to tlak na ženy, ktoré ako keby nemajú tu deti, ale je tu obrovský tlak na tie, ktoré to majú. Moc nehovoríme o tých mužoch. Akože, come on, že, že môžu byť ženy ešte silnejšie, hej. Si myslím, že čím skôr to človek nájde pre seba, tú horu s bleskami, tak tým bude šťastnejší pozbytok života, lebo bude vedieť, kde je jeho hranica nebude len tak ako keby... Uh, plantať nejak tým uh, prostredím. Hlavne, nech ľudia kultivujú to, to také vyrovnanie samým so sebou, že každý večer môžem ísť spať a viem sa na tom proste zasmiať. Kristina. Názov kampane, ktorá sa rozbieha, sa volá I see me. Mm -hmm. Keď ja vám poviem, ako sa vidíme a ako sa vidíte, tak skúsme najskôr cez seba a potom sa vás už nebudem veľa dotýkať. Mm -hmm. Ako vy sa vidíte ako žena? Povedzte mi. Momentálne alebo nejako dlhodobo? Pocitovo. Ako ja žijem sama so sebou? Vidím sa. Mm, vidím sa, určite. A veľmi reflektívne sa vidím. Myslím a to je si, ako? Myslím si, že viem sa naozaj ó, m, analyzovať, že mám ako keby veľmi schop silnú schopnosť seba analýziť, či je to už pre dobro alebo aj často to škodí a vidím sa ako človek, ktorý silno cíti a ktorý je silno empatický. Keď sa povie terapeut alebo psychológ, tak každý automaticky očakáva, že predsa to máte vo svojej profesii. Ste na to mm -hmm. vyvzdelaní, aby ste sa dokázali reflektovať a vidieť sa a vnímať sa. Bežný lajk, like, bežní ľudia, z vašej praxe máte pocit, že venujú dostatočnú pozornosť vnímaniu samých seba? Alebo to kľudne aj zúžme na ženy. Máte z vašej praxe pocit, že my ženy venujeme dostatok priestoru a času na navnímanie samých seba? Neviem to mm, veľmi porovnať s mm, mužmi. <lým> Nemyslím si, že je to špecificky mm, ženská vec, ale myslím si, že, že v dnešnej dobe máme veľký problém sa spájať sami so sebou alebo byť v, v kontakte sami so sebou. Um, ak by som to teda mala hodnotiť čisto z mojej praxe, tak... Uh, Nemyslím si, že je, to čisto, že je to špecificky ženská vec, že sme odpojené od seba alebo že sa nejakým spôsobom uh, nevnímame. Um, ak by sme to mali teraz takto um, sa na to názerať čisto z hľadiska pohľavia, tak si myslím, že je to skôr produkt doby, že nie sme spojení uh, sami so sebou a že... A že možno sme si trošku vzdialenejší alebo vzdialenejší od našej nejaké podstaty, esencie a od prírody vlastne, z ktorej sme vyšli. Uh -huh. A čím to podľa vášho úsudku je? Aká tá doba je a aké to prostredie, v ktorom žijeme, je, že nám možno neumožňuje vnímať intenzívnejšie samých seba? Uh -huh. Tak to um, by sme možno mohli zadefinovať. Teraz z hľadiska tejto témy, aj uh -huh. si my... Um, v systémoch, ktoré staviame, a tomu sa možno dostaneme, ale aby som odpovedala najprv na tú otázku, um, myslím si, že, že máme veľmi rýchlu, um, extrémne výkonovo zameranú dobu, alebo žijeme proste extrémne výkonovo orientovaní na, na um, rýchle výsledky a z toho vyplývajú aj rýchle závislosti, alebo ako keby náhradzania si uh, nejakých nedostatkov bolesti, ktoré vlastne sa prejavujú cez závislosť. Um, opäť ako keby nie uh, špecificky pohľav, pohľavia sa týkajúca, alebo teda um, žien sa týkajúca téma. Um, takže myslím si, že nás veľmi, veľmi ovplyvňuje tá rýchlosť, tá technologický pokrok, um, odpojenie sa od prírody, um, všetky vlastne tie súvislosti, ktoré potom vznikajú následkom závislosti, bolesti, traum. Toto sú mm -hmm. samozrejme témy, ktoré, ktoré sa netýkajú konkrétne žien. Ak by som teda mala ísť do tej už tej ženskej časti um, toho fenoménu odpojenia sa od seba, tak tam by som um, spomenula teda to, akým spôsobom, na akých hodnotách stavíme naše systémy, v ktorých fungujeme, organizačné systémy, to znamená naše štáty, naše inštitúcie, naše firmy, naše community. Um, a to sú historicky teda hodnoty, ktoré sa týkajú teda individualizmus, orientácia na výkon, profit, um, dosahovanie, rýchle dosahovanie cieľa, čiže zameranie sa ako keby na cieľ. A to sú maskulíne hodnoty. Um, a zistujeme ako planéta že tieto maskulíne hodnoty nás um, nezachránia že tie problémy, ktoré dnešný svet um, má si pýtajú iné hodnoty um, na to, aby sme ich vyriešili a na to, aby sme samozrejme, že ten profit a ten výkon je dôležitý ten ťah na bránku je dôležitý a vždy bude um, ale už nám ako keby nevyrieši naše, naše problémy na tejto planete, čo sa týka samozrejme nášho prostredia, um, ekologické problémy, um, vzdialenosť ľudí, čiže polarizáciu, rozdiely, sociálne rozdiely, um, problémy, ktoré sa týkajú rôznych konfliktov, vojen, um, naše vôbec akože mm -hmm. prežitie a blízkosť jeden k druhému, um, nevyriešime týmito princípmi a sú to princípy spolupráce, inklúzie. Um, empatie, cítenia sa do toho druhého človeka, um, schopnosť ako keby prepájať a spájať. A to sú feminínne hodnoty. Starostlivosť, veľmi dôležitá hodnota. Um, a teda sme, myslím si, že sme toto objavili a zistili sme to a začali sme tie feminínne hodnoty uh, aspoň na vonok viac presadzovať a dávať im priestor a vnímame, že sú veľmi dôležité. Napriek tomu nie sú to dominantné hodnoty, ktoré prevládajú v našich systémoch, ani v našich spoločnostiach, ani v našich komunitách. A kľudne to môžeme stiahnuť ešte. aj sem na našu krajinu, na Slovensko, tak Áno. to vnímate aj tu. Presne tak a u nás to vnímam ešte silnejšie, pretože sme silno maskulínna spoločnosť, kde maskulinita sa um, rozdeluje, alebo teda je um, distribuovaná rovnakým spôsobom medzi mužmi a ženami. Čiže to neznamená, že iba muži sú maskulíni na Slovensku, aj ženy vyjadrujú vlastne maskulíne hodnoty a sú vlastne socializované a zvyknuté na to, kto je úspešný v týchto systémoch. To znamená, aj oni žijú tie maskulíne hodnoty, aby boli úspešné, ale samozrejme nie sú reprezentované. To znamená, že iba tie ženy to žijú, ktoré tam v tom v tom rozhodovacom procese sú uh, prítomné a samozrejme tá reprezentácia je um, aj, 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 v európskom, povedzme, ako keby um, porovnaní s ostatnými európskymi krajinami u nás na Slovensku veľmi nízka. A ešte by som k tomu povedala jednu poslednú myšlienku, že každý jeden systém je tak silný, ako sa dokáže postarať o svoje najslabšie alebo najzraniteľnejšie články. To, akým spôsobom vieme o, sa postarať o ľudí, ktorí pre nás nič nevedia spraviť, je vizitka našej krajiny a vizitka nášho leadershipu, vizitka toho, akým spôsobom jednáme medzi sebou vôbec ako ľudia nášho charakteru. A mm, myslím si, že tento to, kde je Slovensko v tomto teraz momentálne, ako silno vieme presadzovať túto hodnotu v, vo vodcovstve alebo vôbec v myšlienke proste toho, akým spôsobom chceme vidieť, ako máme víziu dnešnej krajiny, je ešte stále um, slabé. A mm. máme naviac. Kristina, potvárali ste mi veľa dvierok, takže najskôr začnem jemným upratovaním. E, povedzte mi prosím, či súhlasíte s mojim tvrdením, že platí v zásade či muž alebo žena, každý z nás má v sebe aj maskulínne, aj feminné Hodnoty. Platí? Mm -hmm. Má. Okay. Akú daň platíme za to, keď my ako ženy žijeme možno viac v maskulinnom prototype fungovania a presadzovania seba a vecí, než v tom feminnom ženskom? Presne tú daň, že nevieme riešiť naše problémy aktuálne. Že nám to nejde. Že, že sme, akože môžeme ísť od makro k mikro, to znamená od toho, ako trpí táto planéta a ľudia na nej až po to, ako trpia naše rodiny a naše vzťahy. Takže to sú, tá mikrojednotka spoločnosti, rodina je jej status. Takže dôkazom veľmi... toho, že nám to nejde, že sa nám nedarí poriešiť to, akým výzvam čelíme, spôsobom, ako to teraz robíme. Áno. Oh. Veľmi zaujímavý aspekt ohľadne tohto na porozumenie je, že keď sa ženy presadzujú, alebo keď riešia tie výzvy, o ktorých vy teraz hovoríte, tak mnohé presadzujúce sa z nás sa javia tomu okoliu ako príliš sebavedomé, že máme mm -hmm. príliš silný ťah na bránu, že sa javíme ľuďom arogantné, mm -hmm. čiarka, pyšné, ano? že mm -hmm. tá si veľa o sebe myslí, alebo tá mm -hmm. si teda verí. A ani nebudem pokračovať ďalej, lebo až zle sa to vyslovuje. Čo by ste nám povedali a poradili? Uh, poprvé, prečo si myslíte, že to spoločnosť tak vníma? prečo mm -hmm. sa vám javí, že je to tak ako keby interpretované. To je mm -hmm. prvá otázočka. A po druhé, že či sa máme na to vykašľať a, a proste si robiť to, čomu veríme a kam nás intuícia ťahá a nedbať o to, čo nám hovoria. Mm -hmm. Alebo naopak by sme to mali nejako ošetrovať. Mm -hmm. um, možno sa dotknem najprv toho, čo hovorí výskum, až potom toho, ako sa to nejaví, ale že to, čo je v mojom uh, mojej kapacite ako keby uh, doterajšej v tejto téme vnímať, tak je naozaj rozsiahly výskum. Naozaj naozaj rozsiahli, čo je fantastické. Myslím si, že sa vieme v tom, akože o tom by sme sa vedeli rozprávať možno aj celú túto epizódu, ale taký ten základný, ktorý, ktorý som čítala, možno, keď som mala asi 17 rokov a, a veľmi som z toho bola prekvapená a vtedy mi to veľmi zadefinovalo vlastne tú cestu aj v tejto téme, že uh, existuje ten taký, ono sa veľa skloňuje a opakuje pri rôznych. Um, um, teda iných univerzitách, ale Erik Erika. Erik Erika majú pred sebou rovnakú úlohu, ktorú majú nezávisle od seba vykonať. Erik má odprezentovať vlastne svoje výsledky a nezávislá skupina má hodnotiť jeho prezentáciu a rovnako potom to má urobiť aj Erika. Pri Erikovi sa jeho obidvaja teda vykonajú tú úlohu v úplne mm, rovnakej miere, teda úspešne. A Erik prezentuje svoje výsledky a skupina ho hodnotí ako úspešného, ambiciozného, ö, adekvátneho, kde Eriku hodnotia ako agresívnu, arogantnú a prehnane sebavedomu. Um, čiže toto je náš vnútorný po anglicky sa hovorí embedded, ako keby absolútne zžitý, s nami zžitý uh, stereotyp, ktorým, na ktorým proste pozeráme na ženy. Um, a ešte by som to vyšpecifikovala, že je oveľa... Silnejší ten problém pri ženách, ktoré, sú, ktoré patria ešte aj do iných menšín. To znamená, ö, opäť v našich systémoch prevládajú eurocentrickí, biely, heteronormatívni, maskulíne sa prejavujúci ľudia. To sú ľudia, ktorí sú úspešní v našich systémoch. na úspech, áno, podľa našich meritok. A všetko, čo sa vymedzuje týmto tejto definícii, nie je predurčené na úspech, to znamená, mu nie je ani prisudzovania, ani od toho človeka očakávané, teda od tej ženy v tomto prípade očakávané, aby bola úspešná a aby, bola, aby sa prejavovala úspeš znakmi úspechu. Mm -hmm. Čiže pokiaľ od niekoho neočakávame, aby sa prejavoval znakmi úspechu, tak to nebudeme, nebudeme si také správanie želať a tým pádom to správanie začneme vylúčovať. Či už odzovať sa spôsobom. tak, ako ma tá spoločnosť odsudzuje za to moje správanie, alebo ma vyčlenuje, alebo ma nepríjima. Každému je to nepríjemné. Áno. Uh -huh. Čiže buď to budeme robiť otvoreným spôsobom, takzvanou akože overt discrimination, čiže otvorenou diskrimináciou, alebo to budeme robiť covert diskrimináciou, skrytou diskrimináciou, to sa volá selektívna incivilita. To znamená, budeme robiť o, veci, kde sa budeme Stvariť, že dávame priestor ženám pri stole a že ich pozývame do tých rozhodovacích pozícií, ale v zásade budeme stále pretrvávať v systémoch, kde budeme diskriminovať ženy za to, že sú vo veku, keď, kedy chcú byť matkami, dajme tomu, alebo môžu sa stať matkami. Už aj vo veku, kedy sa ženy môžu stať matkami, ich skrytým spôsobom diskriminujeme v našich systémoch. A to vlastne hovoríte o systémoch, organizáciách, firmách a spoločenskom kontexte ako takom. Rozumiem vám. Ale teraz poďme na opačnú stranu na nás ženy. Uh -huh. Ako si ja viem pomôcť? Čo ja s tým mám spraviť? Rozumiem tomu, aký uh -huh. je systém, chápem, ako sú nastavené nepísané pravidlá hry, uh -huh. čítam, čo nie je vypovedané, ale v tom systéme to žije. Ale záleží mi na sebe a záleží mi uh -huh. na veciach, ktoré verím a viem robiť a chcem sa presadiť. Uh -huh. Čo by ste mi poradili? Um, zobrať zodpovednosť za svoj úspech, nebyť obeď, disciplínu výdrž a brať to ako príležitosť a pochytať sa za ruky s inými ženami. Mm. Teraz ste povedali niekoľko takých zásadných vecí. Mm -hmm. Maj disciplínu, to znamená, že rob. Mm -hmm. Poviem to svojim jazykom, makaj. No, hre? Presaď sa tak, ako vieš, využij naplno svoju mm -hmm. ako keby schopnosť, svoj um, svoju, svoju kapacitu. Zároveň mi hovoríte aj to, že a rob to tak, ako ti je vlastné. Uh -huh. Je to maskulínne, uh, alebo je to prirodzene, ako keby maskulína vlastnosť, tento ťah na bránku a tak ďalej, ale disciplína sa nevylúčuje ani výdrž, ani, ani um, túžba uspieť. Um, to nie je... Um, to nie je maskulínne. Maskulínne je nevidieť doľava doprava a byť v cieľi ja vám úplne v zmysle starostlivosti. Hej? Ako keby <laughs> tá maskulínna hodnota, to opäť ako, že teraz nechcem vyznieť ako nahnevaná feministka, ktorá o, nemá rada mužov. O, muži o, to neznamená, že muži nie, sa nestarajú o iných ľudí, alebo že, že nie sú empatickí. Um, a neznamená to, že ženy sú um, iba starostlivé a iba. Mm -hmm. um, čiže opäť proste tieto hodnoty sa v nás ako keby distribujú Je to dynamické. V rovnaké, je to veľmi Aj. dynamické a nachádza sa to v nás v, v oboch pohľaviach. Um, ale to, čo je tam podľa mňa um, veľmi, veľmi dôležitý ženský princíp, je to, že um, sa podporujeme navzájom a naše systémy nás v tom nepodporujú, aby sme sa podporovali navzájom. Takže opäť je to, um, keď sa rozprávame o imposter syndrome, hej, o, o, ako keby o z, strachu, alebo teda podvedomom, ako keby správaní sa tak aj vedomom správaní sa tak, že sa ten človek, alebo teda um, v tomto prípade žena vníma ako, ako podvodníčka, pretože vlastne si neprisúdi tu ten svoj vlastný úspech, uh, neverí nevlastní si, tú svoju nevlastní tu svoju silu, nie je v tej svojej sile, tak uh, hovoríme o tom, na čo ste sa teraz pýtali, o tých vnútorných mechanizmoch prekonávania, ako to vlastne pre, prekonať, ale hovoríme aj o tých systémových prekažkách. A tie systémové prekažky sme si trošku zadefinovali, a keby som teraz mala ísť do tých, um, aby som odpovedala na tú otázku, do tých individuálnych mm -hmm. um, Um, ako keby um, prekážok, alebo spôsobom. Ako so to, sebou čo, čo, pracovať? Čo, čo vlastne ako si tam, nabrať v tej situácii samu seba? Tak um, myslím si, že nám veľmi, veľmi pomôže to, že budeme uh, fungovať v komunitách a že sa budeme navzájom inšpirovať, pretože to, ak sa máme vrátiť naspäť v prírode, hm. ako sa muži vlastne dostali k tej síle, k tomu, k tomu držaniu tej síly, dostali sa k tomu cesto, že tam boli tie vzory vždy tam boli tie vzory. Boli prítomné proste. Mali sa od koho učiť. Bol tam ten mentorship. Bol prirodzený ten mentorship. To odovzdávanie toho, toho know-how v tom wolfpack. Hej, v tej, v tej vlčej neviem to preložiť, to slovo. V tom klane, alebo, Áno. alebo v tej tlupe, kde bol ten starejší, ten skúsenejší, ten uznaný, tá prirodzená autorita, ktorá ukazovala a ktorá bola ako vzorom pre tých ostatných a viedla tých ostatných, že tam bol ten aktívny mentorship. A vy veríte tomu, že v rámci ženských väzieb a ženských vzťahov toto rovnako funguje? Že by nám pomohli silnejšie vzory, a keby sme potiahli jedna druhú? Ak by som sa teraz mala vrátiť čisto evolučne do prírody, ako Aha. opäť prírodné naše pôvodné fungovanie, my sme žili takto ako ženy. My sme žili v, tých, v týchto komunitách a takto, takýmto spôsobom sme sa učili jedna od druhej a vždy tam bola tia, tá starejšia, ktorá, tá, ktorá to viedla, ktorá vlastne viedla to odovzdávanie. A keď ja som sa vrátila na Slovensku, teraz pýtali ste sa na to, ako to mám, um, budem trošku poviem taký príklad z mojej minulosti, že keď som sa vrátila na Slovensko a bola som naozaj ako keby plná elánu a inšpirácie toho presadzovať vlastne alebo presadzovať samú seba, presadzovať tú svoju víziu proste, čo som chcela robiť a mala som naozaj konkrétny proste celkom konkrétny plán, tak som sa tešila na to, že tu stretnem tie ženy staršie, ktoré, ktoré ma budú viesť a bola to moja... Um, predstavá, že to tak bude a netvrdím, že sa to vôbec nepodarilo, ale nepodarilo sa to do tej miery, ako som si to vtedy zidealizovala alebo vysnívala, že, že stretnem vlastne staršie ženy, ktoré ma budú učiť. A ktoré budú zdielne, ktoré budú prajné, ktoré ma ako keby potiahnu. To, to, pochytajme sa za ruky a potiahnime mm -hmm. jedna drahu sa hrám s tými slovami, lebo si to tak vizualizujem, že že aké by to bolo krásne vlastne, keby mm -hmm. sme to vedeli spraviť. Uh, tohto sa ešte na malú chvíľočku chcem dotknúť. Poviem trocha aj svoju vlastnú skúsenosť. A inak je to krásne cítiť aj v tom rozhovore uh, vlastne s Milotou, že keď som sledovala ten rozhovor, to je mladá žena, uh, uh, vy ste mladá tiež, v tom veku ja som sa tam absolútne videla. Mm -hmm. Jasný ťah na bránu, silné presvedčenie, vedela som, čo chcem, vedela som, o čom nechcem zjednávať. Ale to, čo nebolo vyslovené, a vidím to dnes spätne ako o 20 rokov staršia, je, že ani v pete mi nenapadlo uvažovať tak, že by som sa mala začleniť, alebo nedaj Bože, potiahnuť nejakú k sebe alebo, alebo okolo seba. Vôbec mm -hmm. som tak nerozmýšľala, že ten, ten spôsob presadzovania sa bol bol taký, že ja viem, čo chcem, viem to spraviť, len mi umožnite, dajte mi dôveru, dajte mi priestor, ja to urobím, ja to mm. urobím. A teraz ja neviem, že, či je to špecifické pre istú typológiu e, žien, ale mne sa javí, že tohto je veľa, dajme tomu v tom, tom segmente tých 30-ročných žien alebo mladších žien. Aj, aj dnes to vidím, vidím to aj, aj v tých organizáciách a vo firmách, že je možné, že sme aj v takej vývinovej etape v tom veku, kedy pre nás nie je prirodzené sa úplne pochytať za ruky a spájať. Nemyslím si. Nie. Myslím mm. si, že je to presne opačne. Že sme vo vývinovom štádiu, kedy je to najkľúčovejšie a bude nás to deliť od úspech. Od, opäť používam slovo úspech. Ale, a však definícia ho Máme definícia ho radi? úspechu sa mení. To mm. je, to je okay. asi možno odpovedť na to, že, že sa mení definícia úspechu. Čiže pokiaľ sa mení definícia úspechu, tak áno, úspech bude pochytať sa za ruky. Mm. Takže to nesúvisí s výbinovým štádiom, ktoré ma postretne. Bá práve naopak, ja líčim, ale mi, že či tá aj hypotéza je správna alebo nie, že vtedy sme na, alebo vtedy ste na vrchole vitality, vtedy vládzete, vtedy je proste tá kapacita, energia, ktorá je vám k dispozícii najväčšia a vtedy stojí za to pochytať sa za ruky, lebo veci, ktoré zmôžete a viete spraviť, môžu byť fakt veľkolepe. Myslím si, že pochytať sa za ruky stojí za to v každom štádiu. Mm -hmm. a je to úplne jedno, že kedy a mm, robia to ženy viac už na Slovensku, určite čiže vnímam tam ten posun, myslím si, že sa v tomto veľmi, veľmi posúvame a Ďačíme za to aj tomu, že sa nám podarilo mať ženské vzory, niektoré, ktoré tu urobili kus práce preto. A ako krajina sa nemáme za čo hámbiť v tom, takže si myslím, že, že ten pokrok tam je. To sú pre vás také vzory, to by ma celkom zaujímalo. Tak, naša prezidentka, uh -huh. ktorá nám vlastne svetovo... Um, zabezpečila, myslím si, že úžasné meno v tomto slova zmysle, že nás reprezentovala takým spôsobom, ktorý je naozaj ako keby, budeme na to podľa mňa ešte veľmi dlho spomínať. A um, to, čo by som možno k tomu ešte povedala, je aj iné svetové príklady toho, že vlastne je, má to aj tú odvratenú tienistú stránku, že že um, poved, pozrime sa na tie líderky, ktoré Veľa sa teraz hovorí o tom, že ako sú vedené krajiny, ktoré, ktoré majú ženské líderky A aj našu prezidentku sme dokázali akože naozaj neadekvátne, asi veľmi slabé slovo, až by som povedala, že nedôstojným spôsobom kritizovať a hľadať na nej chyby. A podobným spôsobom sa to deje aj iným liderkám vo svete, kedy práve, že žijú tie ženské princípy, to znamená, že robíme to so ženami v tých líderších pozíciách, keď začnú presadzovať tie ženské um, um, vlastne hodnoty, ako to robila aj naša prezidentka, alebo to robila fínska, bývalá fínska premiérka Sanna Marín, keď preukázala nejakú zraniteľnosť. A do, do, alebo nohozelandská odstupujúca. Alebo on pre, presne a ten spôsob, akým to odôvodnila, bol uh, naozaj unikátny. A myslím si, že to bol znak, ako keby jeden z naj, dôležitejších znakov leadershipu priznať si proste svoju zraniteľnosť a, a limity nevladem. svoje sil svojich síl. Podobne Sana Marin, pokiaľ uh, finská bývalá premiérka, ktorá, ktorá um, preukázala, že sa vie zabávať a má aj osobný život, tak uh, zrazu proste už nebola tak dobrá premiérka. Um, a, a podobne sme to robili aj s našou prezidentkou a myslím si, že je to um, je to to, že nie sme zvyknutí uh, vlastne na tieto, na tieto hodnoty, nevieme ich. stále ich vnímame ako nejaké, nejaké mm, magické soft skills, ktoré proste sú uh, sekundárne mm. a ktoré sú proste mm, menej podstatné. A ešte možno jednu vec, ktorú by som považovala za dôležité tuto povedať. Poviem to najprv po anglicky, ale potom to preložím, len ne, nie som 100% neistá tým prekladom. Um, When all you know is privilege. um, feels like oppression. Mm -hmm. Keď všetko, keď vychádzate z miesta privilégia, tak rovnosť vám pripadá ako utláčanie. To bol to je, to je nejaký známy človek, ktorý toto povedal. A nie je to je to z nejakej, z nejakej akože je to veľmi známy výrok, ale myslím si, že toto je naša ľudská vlastnosť. Toto nie je muš ženský princíp. Toto je proste niečo, čo vychádza z nás hlboká. Je to naša najtienistejšia stránka. Pokiaľ by sme mali ísť teraz do nejakej jungianskej psycho uh, ty, teda, ty, tak uh, tam by sme proste našli ako keby tiene. Hej? Tam Jung sa venoval ako že týto shadow, shadow, work a tam ideme ako keby do tohto miesta. To je presne to miesto. Proste nie, nie sme uh, my máme túto stránku, ľudskú stránku proste závisti. A o tej závisti nehovoríme. My, my to sa snažíme nevidieť. A to je, naša, to je najtemnejšia ľudská stránka. To je miesto, odkiaľ vznikali vojny. Uh, tie najškarečie vlastne ľudské činy A nevieme si to priznať, nevieme o tom hovoriť, že to existuje. A pokiaľ uh, by som to mala ešte zobrať na ten slovenský kontext, tak myslím si, že v tomto my Slováci, alebo teda ako krajina, máme veľmi um, pekné postavenie v porovnaní s inými západnými krajinami, že my si ešte pamätáme, čo to je nebyť privilegovaný, my ešte vieme, um, čo je to byť, um, byť ako keby nemať, nemať dostatok a vieme, čo to je pamätáme si to, jednoducho máme to, tú pamäť, to tu, kdežto, tie, kdežto tie západné uh, vyvinutejšie krajiny v Európskej únii si to už až tak nepamätajú a tým pádom my máme šancu toto uh, to priniesť medzi nás a tú solidaritu posilniť. Čiže to, kde, kde nerovnosť, alebo teda pardon, rovnosť je utláčanie, to vychádza z, tem, z nejakého temného miesta vlastnenia majetnickosti, závisti. Um, a naopak je tam tá hodnota tej solidarity a tej empatie s ľuďmi, ktorí nie sú až takí privilegovaní. A my tu na Slovensku si to ešte pamätáme. My vieme, čo to je. Takže Z toho by sa dalo si, krásne to... vyťažiť. Tu vám si... trocha náhram, Kristinka. Um, ja som... Um... Ten nie, len ja, my e, sme priniesli na Slovensko taký prieskum národných hodnot, uh -huh. kde sme sa pýtali ľudí, aké hodnoty oni žijú vo svojej blízkej komunite a sami so sebou. Uh -huh. Dvakrát sa nám to podarilo spraviť v 2016. Tam a tam potom sta. neskôr v 2022. Uh -huh. Prečo to idem teraz spomenúť je, že v subjektívnom vnímaní tejto krajiny uh -huh. e, zášť porovnávanie sa, nenávist, nedostatok príležitostí, nezamestnanosť. Ja nebudem pokračovať ďalej v tých desiatich hodnotách, ktoré vyšli v prvej desine. Toto boli tie hodnoty, ako Slováci a Slovenky vnímali svoju krajinu. To subjektívne vnímanie. To znamená, že toto tu koluje v tom našom živom systéme. Mm -hmm. Tak toto cítime, toto máme pocit, že je tu okolo nás, mm -hmm. a bezmocne v tom plávame a nevieme, nevieme čo s tým. Prečo to spomínam? Lebo vy spomínate ten celospoločenský, ten, ten kontext, to akvárko veľké, v ktorom tu všetci mm -hmm. plávame a v ktorom sa pokúšame vidieť samých seba a byť rovnoprávne a tak ďalej. Mm -hmm. Že kým tá spoločnosť je presiaknutá tým, že takto vníma svoj život a takto vníma mm -hmm. ako keby, že čo to vydá tu mm -hmm. v tejto krajine a akými naozaj sme ako tu presadiť to, čo vy hovoríte, tú rovnosť, ako niečo úplne samozrejme, že čo, čo už ani netreba, netreba riešiť. Neviem, či mi rozumiete, na čo Rozumiem, sa pýtam. Úplne a veľmi ste ma teraz inšpirovali s tým akvarkom, lebo um, podľa mňa to je veľmi dobrá metafora, um, že jednak, že poďme sa prestať zaoberať riešením toxických ľudí a poďme sa zaoberať He. riešením toxickej vody, ktorej pláveme, to znamená, že aj pokiaľ ideme teraz hovoriť o tom, že existuje a imposter syndrom je, je veľmi dôležitá téma. Ja ktorú, to len preložím ktorú... pre bežných bež, prebačte. Mm -hmm. Aby každý tomu rozumel. Imposter syndrom, podľa môjho vedomia, mm -hmm. je také vnútorné seba spochybňovanie, mm -hmm. Ako keby že slabo si dôverujem, slabo si, si verím. Niekedy spôsobené externalitami, vecami, ktoré sa dejú v okolí a čo mi tlmočí skupina ľudí alebo okolie, v ktorom ja fungujem ktoré mi hovoria, že ty pochybuj o sebe, lebo buď na to nemáš, alebo ty to nedáš. A niekedy potom výživne živené aj samými sebou, lebo tomu uveríme a už proste v tomto tuneli kráčame do ďalej. Správna Pravý definícia? Že, Nie? Opravila by som to, no? že imposter syndrom je veľmi vnútorna, vnútorný proces, Teda respektíve my si ho definujeme ako vnútorný proces. Ja si myslím, že je systémový, že, že mm -hmm. je tam veľká časť toho systému, ale ten, ten, ten pocit tej nedostatočnej sebahodnoty a seba sebazpochybňovania, čiže je to pocit to Toto mi nepôjde, do tohto sa nebudem radšej púšťať, tak tento pocit, táto samomluva. Se, čiže ten pocit tej, toho seba spochybňovania um, súvisí, alebo tam je tá, to očakávanie, že ľudia prídu na to, že som podvodník. Čka. Uh podvodnička. Čiže je tam ako keby taký ten strach, že niekto príde na to, že zhalená. nie som až taká dobrá, ako sa tvárim, alebo mm -hmm. ako to vyzerá na a vonok. toto je ten ako driver, dobré toto ide na pozadí, výsledky. toto živí. Áno. A myslím si, že toto je, akože tento vnútorný proces je validný a treba uh, sa mu venovať a treba sa mu venovať aj z hľadiska toho, ako vychovávame chlapcov a dievčatá, akým spôsobom Erik Erika, to sme si už... Ano. A potom vlastne aj to, že ženy sa vlastne hodnotia. To je veľmi zaujímavé, že ženy, aj keď vedia, to je ďalší výskum z Harvard Business School, ženy, aj keď vedia, že sú, že majú rovnako dobrý výkon ako muži, tak svoj výkon podhodnocujú verbálne, to znamená predávajú ho na vonok ako horší aby boli priatejšie. To sme si už povedali, že uh -huh. majú naučené, že budú vnímané ako agresívne arogantné, arrogantné, čiže sa to naučili robiť, naučili sa plávať v tom systéme. Čiže opäť naučili sa plávať v toxickej vode. A keď ideme teraz náspäť aj k tomu výskumu, která, pardon, k tým hodnotám, ktoré ste, ktoré ste robili dva roky um, na Slovensku a hovoríme tu teraz o závisti a hovoríme o nejakom, ako keby nejakej malosti no, v tej krajine. Hej, že táto krajina je malá. A, a um, historicky tu nebolo dosť um, Vychádzame ešte, z núdze, z nedostatku. Mm. Vychádzame a áno, je jednak, že vychádzame z ekonomického nedostatku, ale vychádzame aj z nedostatku um, role models, mm. nedostatku ako keby vzorov. A um, myslím si, že, že um, cesta k tomu, aby sme to začali meniť, je to pomenovať. Um, povedať si to, že je to takto a prijať to a m, nebyť v tom obeď, lebo sú krajiny, ktoré sú malé a ktoré boli utlačené. Nehovorte uh, mi Estonsko. o tom. Šesť rokov Singapur ma naučilo, a, že sa dá uh, urobiť zázrak na tejto Zeme. A, a jednoducho m, vieme byť, um, máme tu úžasnú kapacitu. Som v náslensku 11 rokov, myslím akože žijem prevažne tu a, a, mám ten tú skúsenosť ja, že tu máme neuveriteľne schopný národ, ktorý je neuveriteľne pracovitý a, a vynaliezavý a dokáže proste tvoriť. Znova nahrám jednu strunu s Milotou. Vnímam, že keď tie ženy sú sami sebou, idú si za svojím, vedia, čo robia, vytrčajú z radu sa na Slovensku hovorí, že sú také, by som povedala, že výrazne viditeľné, tak z mojej vlastnej skúsenosti a zo skúseností mojich bublín z prostredia, v ktorých som sa hýbala a uznám, že tie prostredia nemôžu byť úplne že nedovolím si zo lebo asi mediálne prostredie nie je to prostredie, ktoré je ľahko porovnateľné. Ale zo skúseností mojej aj, aj iných žien mojich okolí vytrčaš z radu, schovaj tú hlavu, Uh -huh. lebo ti ju utnú, uh -huh. neoplatí sa ti to. Uh -huh. Keď som si dovolila vytrčať z radu, tá moja jazda bola väčšinou veľmi osamela. Uh -huh. Nechali ma v tom samú bojovať za nich, boxovať za nich, vyjednávať veci. Bola som tak, pri ktorej proste keď som vošla do miestnosti, tak sa chlapi v miestnosti zježili, lebo povedali, že ide v čo zasa bude chcieť. Uh -huh. <laughs> no. uh -huh. A v milotinom rozhovore som to cítila tiež veľmi výrazne že čo by ste nám teda povedali? Uh -huh. Ako to robiť, aby veci získali priestor, aby ožili, aby sa udiali, aby sme teda vedeli aj vytrčať z radu a zároveň, aby nám neutínali tie hlavy? Uh -huh. Ako sa máme zachovať, Kristýna? By byť zraniteľné má napadne ako prvá uh -huh. odpoveď a myslím si, že, že byť za, na to, oh, vážiť si to samé na sebe, že dokážeme že dokážeme ísť do našej najväčšej sily. A tá najväčšia sila je naozaj cítiť seba, byť spojení so sebou a byť spojení s inými ľuďmi, kultivovať to spojenie. A uh, vnímam veľmi silno ten príbeh a ja veľakrát som tú hlavu sklonila a veľakrát som sa nechala unášať tým systémom a myslím si, že som si viedla taký nejaký vnútorný boj a konflikt a rôznymi nezdravými spôsobmi sa to prejavovalo. Um, smerom na vonok, lebo nebolo tam to prijatie, ani samej seba, ani toho systému. Um, veľakrát som tomu systému odkývla to, že, že jasné skloň hlavu nie je si až taká dobrá a veľakrát uh, som, som um, bojovala a išla do nejakej ako keby um, nespolupráce, či už teda so svojím okolím, alebo, alebo uh, vôbec ako keby s nejakou širšou, širšou, širším systémom. Hovorila som o tom, že odtiaľ to odídem um, a nie teraz kvôli uh, postaveniu, uh, vôbec ako keby hodnotám krajiny, ale špecificky kvôli postaveniu žien uh, tu na Slovensku. A um, myslím si, že to, čo vieme urobiť preto, aby sa to menilo, je odtiaľ to v prvom rade neodísť, um, alebo byť tu a tvoriť tu. Môžeme fyzicky byť kade-kde, ale proste to sa už v dnešnej dobe dá, že robiť pre tú krajinu veľmi veľa aj z a, um, a naozaj ako keby si vážiť same na sebe tú zraniteľnosť. Neviem to. Tu sa zachytím, lebo mm -hmm. to je také ťažké. Poviem, mm -hmm. prečo hovorím ťažké. Mm -hmm. Dovol si ukázať, že vieš byť zraniteľná. No preložme si to do bežného dňa, uh -huh. do bežných postojov, do bežnej praxe. Ja to vidím aj v coachingu, že tí klienti, klientky sú takí, že nevedia ako to uchopiť. Čo to znamená, že v situáciách, kedy neviem, kedy nemôžem, kedy nevládzem, mám povedať neviem, nemôžem, nevládzem? Áno. Prečo nie? Prečo nepovedať neviem, nevládzem? Ako potom uchopiť tie mnohé strachy, ktoré tam idú v zástupe mm -hmm. pri tejto výpovedi, že ako ma potom budú brať, ako ma budú vidieť, um, ako sa mi podarí presadiť potom to, na čom mi tak veľmi záleží. Mm -hmm. um, zaujímavé je v tomto, um, teraz znova začnem ako keby makro a potom sa môžeme dostať k tomu mikro, lebo to je miesto, odkiaľ vychádzam, že pokiaľ v rodine... Um, alebo teda, pardon, v, v krajine existuje uh, nejaké unifika, unifikované, unifikované nie, ale ako um, preváha, dominancia statusu rodiny a hodnot, ktoré súvisia vlastne s um, prírodzeným ľudským prežitím, to znamená byť v kontakte s prírodou, byť zdravý, mať kvalitné vzdelanie a kvalitné rodinné a komunitné vzťahy. Čiže také tie povedzme, elementárne komponenty well-beingu, pokiaľ toto je vysoká hodnota a v krajinách, kde vidíme, že well-being a jeho komponenty sú vysoká hodnota. Čo inak na Slovákoch bolo namerané, Kristýna, také tie mm -hmm. hodnoty zdravé aj v Želanej krajine boli. Rodina, silné mm -hmm. väzby, také tie blízke mm -hmm. väzby, moja rodina, moje susedstvo, tie mm -hmm. menšie komunity e, mm -hmm. v, rámci, v rámci fungovania. Tam ľudia líčili, že tam ja žijem tak, ako si predstavujem, len tak vo veľko v tom štáte nám to nejde. Mm -hmm. Na veľký spôsob. Je dôvera, hej. Mm. Uh, ale um... Ak teda takéto sú prítomné. Myslím ne? si, že zase opäť ako, že máme priestor na rast, lebo môžeme to porovnávať <laughs> potom ďalej s inými štatistikami, kde sa venujeme tomu, že, alebo teda pozeráme sa na to, aký je status rodiny, aká je starostlivosť, aká je dielba práce, aké sú platové rozdiely, aká je, máme jednu z najnižších zamestnaností o, matiek s malými deťmi 0 do 6 rokov. V, v Európskej únii a máme, myslím si, že najnižšiu zamestnanosť žien s malými deťmi od 0 do 2 rokov. Máme um, jedno ako delba práce, platové rozdiely, jednoducho naozaj ako že sme v tom statuse tej rodiny, tom ako akým spôsobom delba práce je veľmi, veľmi dôležitá. Uh, dôležitá ako keby súčasť toho, hej, že aká je kontribúcia vlastne uh, partnerov v, tom, v, to, v tých uh, starostlivosti o deti a o domácnosť. A tam sa, tam sa pozeráme napríklad na to, že, ak, že ženy, um, myslím si, že vyše 40 viac... Um, času trávia vlastne ako keby prácou domácnosti ako muži. A na Slovensku to nám definuje spoločnosť. A, a samozrejme sú tam aj iné indikátory, ktoré nám vlastne ukazujú, že, že kde sa nachádzame vlastne z tých, v, tých, um, v tej rovnosti. A potom teda odtiaľ by som išla bližšie uh, k nám individuálne, k tým ženám, že, že pokiaľ sa nám bude dariť presadzovať... Uh, a ukazovať, že ten kvalitný život je v tej rodine a je v tých partnerských vzťahoch a v tej komunite a v tej zraniteľnosti a v tej túžbe mať zdravý život a kvalitné vzdelanie, tak um, budeme vedieť lepšie pomáhať tým mladším ženám v tých systémoch vlastne byť úspešnými. Mm -hmm. Že Vidím to, že keď naša prezidentka poukáže na to, že má obavu o svoju rodinu a o to, ako by mala silu pokračovať v tejto roli, pretože jej záleží na tom, aby mala proste na to kapacitu a silu a potrebuje si byť ako keby spojená sama so sebou, so svojím zdravím a so svojou rodinou. Keď toto vie takto povedať, tak to potom povedia aj ďalšie ženy a stane sa to hodnotou silnejšou. A deje sa to, lebo to robia už aj muži. Čiže um, aj muži už povedia, že pre nich je dôležitejšie teraz byť m, dva roky s deťmi a nebudú toľko dávať do tej práce. A robia to ľudia, muži, v postavení. To znamená, tí, ktorí sú počutí a videní. A čím viac mužov to bude robiť, toto, a bude v tom podporovať aj ženy okolo seba, um, a bude to legitimizovať, že sa o tom bude otvorene rozprávať, tým jednoduchšie budeme riešiť ten problém, na ktorý ste sa pýtali. Uh -huh. Takže vy hovoríte o tom prejavení zraniteľnosti v tom slova zmysle. Ukazujme ľuďom živé príklady, živé príbehy ľudí, ktorí si dovolili verejne ukázať, že teda sú zraniteľní a takto sa zhostili tej svojej životnej situácii a doznávajú, že na niečo mám a na niečo nemám, alebo robím takú a takú voľbu. Ukazujme, že to je, poviem to tak, jak sa mi žiada, normálne, mm -hmm. že to takto je. A potom aj tá spoločnosť a prijatie tých vecí, tej inakosti bude ako keby zdravšia a bude optimálnejšia. To hovoríte, mm -hmm. Ešte by som možno nechcela dávať úplne do jednej roviny o, rodinné vzťahy, komunitu o, a zraniteľnosť, že... Jasné, že všetci, všetci chceme mať uh, zdravé vzťahy a blízke, blízke väzby. Okolo seba mm. robí nás to ľuďmi. To je naša humánna podstata a je to, je to pre nás dôležité na prežitie. Takže my sme social animals a sme proste, um, ako keby, um, opäť ma napadajú anglické slova, um, sme spoločenské bytosti. Áno a potrebujeme tie väzby mať okolo seba a to nie je naša tá, to slovičko zraniteľnosť je tam ako keby uh, možno aj také nepriate, že uh, um, áno, je to naša zraniteľnosť, lebo je to naša primárna potreba, ale niekedy máme, dávame tú konotáciu k tej, k tej zraniteľnosti takú nesprávnu, že nemáme to úplne dobre zadefinované, čo to je zraniteľnosť. Zraniteľnosť je slabosť. Zraniteľnosť je sila. Hm. Hej. A To je veľmi dôležité, čo ste teraz povedali. Jedno malé doznanie k prezidentskej čaputovej. Tým, že dlhé roky buď informujem, alebo robím s politikmi, priznám sa, že ja som sa tak polokom a veľmi kriticky dívala na to, keď nastupovala do funkcie a vnímala som jej kampáň a veci, ktoré tam bežali na pozadí, bez toho, aby som vynašala detaily, ktoré nemám vynašať. Ale poviem môj vnútorný mm -hmm. úsudok a poviem to len preto, aby to ukázalo, aký bol milný. Uh -huh. A som si povedala, že keď sa bude ďalej takto správať, a keď bude natoľko právnická, konsenzuálna, a jemná, náznaková, že títo chlapci v parlamente a ľudia v zákulisí si ju pokrajajú na večeru a veľmi rýchlo skončí. Uh -huh. To bol môj úsudok uh -huh. ako konzultantky. Uh -huh. A sledovala som ju Sledovala som tie kroky a zrazu som zisťovala, že je to ako keď do zakalenej vody postupne začínate púšťať veci, ktoré tie toxici túto tú zakalenosť rozpúšťajú, už najskôr len v malej molekule, potom vo väčšej bublinke. Mm -hmm. ale tou neustálou tou persistence, to, že neustále zotrvala v tom a bola rovnaká mm -hmm. a rovnaká mm -hmm. a hovorila a že bola až taká ako, že už všetci vedeli, že áno, to je ona a ja som si myslela, že to jej vyjde ako nedostatok, mm -hmm. že to proste jej uberie politické body. Mm -hmm. A nakoniec teda konštatujem klobuk dolu, že po tých rokoch vidím, že touto konzistentnosťou, s touto proste, že predvídateľnosťou v tom, ako si nadbehne tie problémy, ako to bude komunikovať, ako o tom zmýšľa a dokáže zmýšľať v podstate urobila to prostredie čistejším. Mm -hmm. Ona zrazu tú zakalenosť, tú neprehladnosť, tie špinavosti, ktoré v tej politike sú, začala aspoň v tých malých molekulách rozpúšťať. Mm -hmm. A za toto podľa mňa, to je to, za čo by sme mali byť vďační, bez toho, aby sme hodnotili politiku, lebo je to ozdravný proces, ano. ktorý ona spustila. Áno. A to je, to je, je výborné. Je Takže verejne sa ospravedlňujem za svoj úsudok uh -huh. a úsudok iných politických analytikov. Uh -huh. Je možné, že mali chuť si ju roztvrtiť na večeru, uh -huh. ale teší ma, že si ju nezjedli. Uh -huh. <laughs> to musím teda povedať, uh -huh. že to tak je. Dúfam, že ešte Um, budeme ovplyvňovaní touto silou. Okay? No a ja dúfam, že tá pochodem sa odovzdala ďalej a čoraz, čoraz viac šikovných mužov a žien vlastne v takejto taktike fungovania, v tom riadení toho štátu aj nastúpi, lebo si myslím, že nám to všetkým veľmi pomôže. Jednej témy by som sa ešte chcela uh -huh. dotknúť, Kristýna, a to je téma slobody. Uh -huh. um, vôbec v tom, že chcem sa slobodne vyjadrovať, chcem slobodne žiť, chcem si slobodne proste robiť veci tak, ako sa mi ich žiada a, a pripustiť si, že... Že môžem. Uh -huh. Čo by ste mi k tomu povedali? že Ako si nastaviť tú mysel, Ako si nastaviť to uvažovanie samej o sebe, aby som tú slobodu fakt mohla praktizovať? Uh -huh. um, opäť, ja si myslím, že, ka, že keď sloboda je svetlo, keď sloboda je... Tak to vnímate? Áno, že sloboda je vlastne ten... No, sloboda je jedna z najvyšších hodnot. Alebo... Najdôležitejší. A keď sloboda je to svetlo, keď sloboda je tá pozitívna stránka mince, tak ona má opäť tú odvrátenú stránku mince. A tú tienistú, vždy, vždy je to tak vo všetkom, tá dualita je všade. A e, to je strach. E, čiže tienistá stránka slobody je strach. A keď chceme viac svetla, tak musíme um, púšťať, strážiť. Musíme, ah. musíme. Hej, keď je niekde tma tak treba zažnúť. Takže, takže tmu tma To je, že svetom. podľa mňa, že najprv mm. treba pomenovať tú tmu. Že, mm -hmm. že tam je. Že, tak poďme povedať, že máme strach. A z čoho máme ten strach? Kde je tam mm, ohrozenie? Čo nás ohrozuje? Um, takže najprv sa treba ako keby pozrieť tomu strachu do očí. A potom tam vznikne viac svetla. Hm. Takže... To som teraz tak akože veľmi odvodene spirituálne povedala. Povedal, nie, ale... nie, nie, sme úplne na jednej voľnovej dĺžke. Perfektné. Mm -hmm. Ja vás tam troška vovediem ešte pod nejakú úroveň pod to. Len zasa mm -hmm. by to bolo praktické. Rozumej, žiada sa mi viac byť nezávislá a viac slobodná a, a vyslovene dychtím potom a pachtím mm -hmm. potom. A žiada sa mi to žiť. A teraz my mi hovoríte, že Andrea a mnohé iné, ak to teda chceš žiť, tak vlastne sa zaoberaj sama sebou a pýtaj sa samej seba, čoho sa ty vlastne bojíš, keď ti na tej slobode tak veľmi záleží, alebo čoho sa ty vlastne bojíš, keď si myslíš, že ti niekto tú slobodu berie. To hovoríte. Hmm. Hmm. Slobodu ne, nemáme uh, pre veľmi veľa dôvodov. Um, ak, teraz, ak by som to mala vzťahovať na ten kontext tých, že žien a vôbec ako to, ako sa cítime o, v tom systéme. Um, môže byť, že sme sa naučili a, a, že máme narratív, na ktorý sme si zvykli, že ju nemáme. A Aha. že si to neustále opakujeme. žijeme v presvedčení, že nie je a musíme o ňu zabojovať. A že, áno, a že, a, že, budeme musieť na to použiť rovnaké páky, ako doteraz museli všetci muži použiť páky na to, aby doniesli mamuta domov. A to um, si myslím, že odzvonilo už v tejto dobe a prestaneme to robiť. A, uh, alebo naozaj tomu chcem veriť, že to prestaneme robiť. A Nech sa um, tak stane. Dúfam. <laughs> a myslím si, že, že ten narratív uh, sa tým pádom aj začne meniť. A um, potom je to aj o tom, že naozaj si priznáme, že máme strach, že, že aj tie malé dievčatká vedieme k tomu, keď sú v tých našich primárnych systémoch, rodinách, tak ich vedieme k tomu, aby mali strach. A aby mm, boli, aby ich bolo menej počuť a menej vidieť. Dajte mi príklady. Mm, príklady teraz ako mm -hmm, individuálne príklady, prí... nie, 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 či, nie, príklady. Či im... ako im to nehovárame, čo sú tie komentáre rodičovské? Uh, výchova. Čiže uh, od toho, ako tam, tam sme si povedali vlastne ten základný element Prisudzujeme určité vlastnosti um, mužom, čiže mm -hmm. agresivitu, ťah na bránku, um, cieľa vedomosť, um, výrečnosť, um, v nejakom slova zmysle hlasej, ano. prisudzujeme mužom a ženám prisudzujeme, aby boli starostlivé, tiché, um, poslušné. poslušné, presne, aby, aby skôr orientovali svoju energiu na. Na ostatných ľudí. Len aby bola a, harmónia. A sa harmonizovali áno. A aby ich nebolo až tak počuť. A mm, niekedy, teraz ako, ak by som mala ísť úplne do takých individuálnych príbehov, alebo takých až ako keby tých uh, hlbokých vnútorných procesov, niekedy sú to veľmi jednoduché a vôbec nie uh, takto stereotypne orientované udalosti, ktoré vytvoria tú domnienku, že sme nepočuté alebo nevidené, že to nemusí byť, že teraz náš uh, otec alebo mama si um, atribuovali, alebo teda mysleli o nás, že by sme nemali byť až také hlučné, výrazné a tak ďalej a vychovávali nás, smerovali nás k tomu, ale môže to byť naozaj malinké udalosti v tom detstve, ktoré nás traumatizujú, ktoré nás zaseknú v tej traume mm -hmm. a v tej minulosti a možno aj tá trauma informed society, čiže ako keby spoločnosť upovedomená o traume alebo vzdelaná o traume, o tom, ako na akých úplne malinkých udalostiach môže vzniknúť nejaká... Nejaké, domínka, presvedčenie, nejaké vnútorné presvedčenie, format, presvedčenie a nejaký pravda o živote zorec, a o sebe. Vzorec, nejaký narratív, ktorý potom žijeme. Čiže aj to je kľúčom, si myslím, k systému. No a teraz to prepojme všetkým nám s tým strachom, s, tým, mm -hmm. s tou tmou a tým svetlom, len aby sme to upratali. Mm -hmm. To znamená, že nejak sme vychovávané, povedali sme si, že nie evidentne úplne ideálne, neslúži nám tom veľmi v tom, v tom hľadaní samej seba a v praktizovaní vlastnej slobody. Prepojme to teda, že a v súvislosti s týmito vzorcami, teda buď to, čo nám bolo povedané o nás, alebo čo si my povieme sami o sebe, na základe toho sa potom niečoho obávame a, a, a strachujeme sa. Tak? Áno. Uh -huh. ano, a sa. keď v tomto strachu žijeme a v týchto obavách žijeme, živíme to, dávame tam energiu, venujeme tomu pozornosť, neustále nám to chodí ako centrifúga v hlave. Uh -huh. Však to my kočovia veľmi dobre poznáme, preto za nami ľudia chodia, že tohto sa chcú zbaviť, to vnútorného hlasu, že uh -huh. môjim najväčším nepriateľom mi niekedy povedia klienti je môj vlastný mozog. Uh -huh. Takže toto všetko tam v tom systéme ide. A teraz ako to súvisí s tým praktizovaním slobody, keď toto ja takto mám, uh -huh. tak čo mám potom robiť alebo nerobiť? aby som si tú slobodu naozaj vedela vyžiť. Hmm. Veľmi individuálne. Veľmi záleží od toho príbehu, ktorý máte a ktorý žijete. Takže to, toto um, neviem zo všeobecniť. ale um, už som povedala, že to, ten, môžem to ako keby vyšpecifikovať možno, že to svetlo um, žiť znamená objaviť v sebe vlastnosti, o ktorých som si nemyslela, že sú síla. Um, hmm. Čiže dôverovať tomu, že moja schopnosť uh, vidieť svetlo a prinášať to svetlo medzi ľudí, tú, pre, tú prepojenosť, tú empatiu, tú starostlivosť, tú um, byť to vodou, ak to mám takto povedať, ako veľmi esotericky, že, že proste tý, tá ženská, ten ženský princíp proste toho toho um, tej sily ženskej spočíva v tom, že dokážeme ako keby vnímať svoju, svoju zraniteľnosť a svoju empatiu a svoju schopnosť starať sa o iných a zabezpečiť, aby pri tom stole rozhodovacej moci sedeli všetci. To znamená prijať ľudí, ktorí sú nereprezentovaní. To nehovorím, že to robia iba ženy, robia to aj muži, ale je to ženský princíp. Um, zabezpečiť to, aby tí, ktorí nie sú reprezentovaní, dostatočne boli reprezentovaní a vnímať to ako našu silu, lebo to je to, čo nám pomôže vyriešiť naše, vrácem sa úplne na úvod nášho rozhovoru, naše najväčšie problémy. Mhm. Že sme zistili a vieme to už teraz, že na to, aby sme vyriešili tie naše najväčšie problémy spoločenské, ekologické, um, ekonomické a humánne, um, tak spočíva v tom, aby sme všetci, aby sme tam boli inkluzívne všetci pri tom. A aby sme toto dokázali robiť, na to potrebujeme ten feminínny princíp. Čiže ak teraz ideme hovoriť o tom ženskom sebavedomí a o tej sebahodnote a o tej nedostatočnom pocite, um, ako keby um, seba spochybňovaní, tak... Uh, uh, Myslím si, že máme naozaj, že už dostatok dôvodov aj dôkazu, že práve že proste v tom ženskom princípe je veľmi veľa sily a ten potrebujeme v sebe podnecovať, podporovať a um, učiť sa jedna od druhej, ako to robiť. Myslím si, že tým, že zdieľame, že hovoríme o tom, že, že máme uh, tie zraniteľnosti, že máme tie pochybnosti, že, uved, že si uvedomujeme, že, že jednoducho um, tým, že som biela, um, pomerne z privilegovaného prostredia pochádzajúca žena, už ma dáva do pozície, kde viem pomôcť veľmi veľa ľuďom, ale stále som podreprezentovaná časť. E časť tejto populácie, stále sú tam proste silnejší, silnejší ľudia, silnejšie m, postavenie, ktoré opäť ako keby, na ktoré sa, o ktoré sa viem oprieť a teraz už viem prísť za mentorom aj mužom, a, ktorý je biely, heteronormatívny, maskulíne sa prejavujúci, prijatý a, so svojou agresivitou, arogantnosťou a so všetkým, čo k tomu patrí. To znamená, žije tie ako keby ešte stále dominantne a, uznávané ako keby atribúty lídra a viem za ním prísť a viem mu povedať, že pomôž mi. A, a deje sa to a pomôžu. To je to, že, že už o tom hovoria tí muži. A to je veľmi dôležité. Čiže uh, myslím si, že, že že sme ako keby, že poďme toto podporovať, poďme proste in, poďme za, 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 hm, hrňať mužov do tejto debaty, rozprávať sa o tom s nimi pretože už sú na to pripravení a chcú to počuť a chcú pomáhať ženám a poďme prosiť mladšie ženy, poďme prosiť staršie ženy o pomoc a poďme staršie ženy pomáhať tým mladším ženám tak, že to budeme vnímať, že, že aj my sa od nich učíme. Že ja mentorujem, už neviem 7-8 rokov neustále nejaké mladšie ženy ja sa od nich neskutočným spôsobom učím a v mojom týme sú tieto ženy. Hmm tak dúfam, že ich bude stále viac a viac. Um, toto bola Kristina Pomoty. Veľmi pekne ďakujem, a ja ďakujem za, pekne, za všetky tie zaujímavé myšlienky, aj za tú vašu energiu. Um, naša kampaň aj si mi pokračuje. Budú pokračovať ďalšie podcasty, samozrejme, takže nám zostanete verní. Ja by som vás len chcela vyzvať na to, aby ste nás sledovali, aby ste nás dielali, pretože čím viac nás budete lajkovať a zdieľať, tým lepšie pre nás všetky. Potrebujeme tieto témy šíriť, aby ten život pre nás všetkých tu bol lepší a krajší. Nech sa tu dobre dýcha. Kristýna,